Niektoré adresy sú výnimočné a Kavečany sú jednoznačne jednou z nich. A presne tu vznikol dom, ktorý je o priestore, svetle a pocite, že ste doma. Premyslená dvojpodlažná dispozícia, na prízemí otvorený priestor, prepojená denná časť s kuchyňou, jedálňou a obývačkou. Poschodie patrí súkromí rodiny. 2 detské izby, spoločná kúpeľňa, spálňa so šatníkou a vlastnou kúpeľňou. Takto vyzerá váš nový domov v Kavečanoch. V dnešnej dobe naozaj nízke mesačné náklady? Tu sú samozrejmosťou. Tento dom sa predá. Otázka je, komu? Ak chcete byť medzi prvými na obhliadke, zavolajte mi.